Príjemný dobrý deň všetkým, dúfam, že sa počujeme dobre. Moje meno je Šimon Lacena, som riaditeľom odboru politiky znižovania emisí skleníkových plynov na Ministerstve životného prostredia. A dnes by som vám chcel na konferencii predstaviť, ako už bolo spomenuté, finančné mechanizmy, ktoré sú zamerané na boj proti zmene klímy. Ako tu už bolo zmienené, ten balík je dostatočne veľký, ale k tomu sa ešte dostaneme. Na začiatok ešte pár detailov. Na úvod by sme si teda predstavili nástroje, ktoré som spomínal, a takisto aj príslušnú legislatívu, ktorá sa implementáciou, respektíve schválením a následnou implementáciou balíka Fit for 55 mení. A potom by sme si povedali niečo o modernizačnom fonde, nejaké základné nastavenia, a vplyv revidovaného k beru a tak ďalej. V treťom bode by sme si prešli schému pre teplárenstvo, súčasný stav a aktuality. No a potom by sme sa ešte na záver pozreli na to, čo ministerstvo pripravuje do krátkej budúcnosti, musím povedať, a to je nová schéma na výrobu tepla a chladu z obnoviteľných zdrojov, obnoviteľného vodíka a na podporu VU Kvet. Čo sa týka samotných finančných nástrojov, už to tu bolo zmienené a teda, ako som sa dozvedel aj pánmi ministrami balíkom, a teraz sa priznám, neviem úplne, že ktorý tu bol včera ešte mimo neho, ale jeho som videl. A náš by to potvrdil určite ten dôraz na zelené témy, čo sa týka Európskej komisie, ktorá už je pomaly síce na odchode, ale tento trend nastavila ešte v 2019 roku, je jednoznačný. Tomu zodpovedá naozaj aj objem, ktorý máme k dispozícii. Tie prepočty sa v čase menia, nerátali sme s pandémiou, nerátali sme s vojnou na Ukrajine. Zhruba sa to pohybuje okolo 12 miliárd na zelené témy pre Slovenskú republiku na rozmedzie rokov 21 až 32. Není do toho napríklad započítané určité zníženie plánu obnovy a odolnosti. Ako iste viete, mali sme trošku lepší ekonomický výsledok, takže o to nám to bolo zredukované. Naopak pod Repowerom sme získali okolo 400 miliónov eur. Takže tu sú na slajde hlavné možnosti financovania zmeny klímy na Slovensku. Nie všetky tieto fondy sú vlastne v rukách Ministerstva životného prostredia a nie všetky sú už spustené. Oboje toto platí napríklad pre sociálno-klimatický fond, ktorý sa plánuje spustiť v roku 2026, má takisto relevanciu pre oblasť teplárenstva, ale ako iste viete, alebo ak neviete, tak vám poviem, v nedávnej dobe si to pod seba zobral úrad vlády. Napríklad inovačný fond si solo rieši komisia, tam nevstupujeme ani do tej komunikácie, avšak modernizačný fond patrí jednoznačne pod nás. A čo sa týka výnosov z EU ETS, tam veríme, že nová legislatíva, o ktorej bude o chvíľku reč, nám pomôže práve k tomu, aby my sme sa stali pánmi týchto finančných prostriedkov a nasmerovali ich tam, odkiaľ prichádzajú teda k priemyslu a k členom systému EU ETS. Ešte krátke potvrdenie toho, čo som spomínal, 12,6 miliardy na obdobie rokov 2021-2032. Ako vidíte, väčšina finančných nástrojov má vlastne určitý earmarking na zelené témy. Pri modernizačnom fonde napríklad je to 100% earmarking. Chcel by som upozorniť, že tá cifra 4,3 miliardy sa odvíja z kalkulácie pri cene nákladov za jednu emisnú kvótu v hodnote 80 eur, totižto členský štát nemá k dispozícii predpísaný objem finančných prostriedkov, má predpísaný, respektíve pridelený určitý objem kvót, to si potom prenásobí a v tomto prípade bude dúfať v čo najvyššiu cenu, aby mal čo najviac peňazí, samozrejme, pri emisných povolenkách. Môžeme ísť na ďalší slajd. Ako som to už mierne naznačil, výnosy zo schémy obchodovania s emisnými kvótami upravuje samozrejme smernica o EU ETS. Ako iste viete, teraz balíkom Fit for 55 bola prijatá revidovaná smernica, následne z toho vzniká členskému štátu povinnosť transpozície.
No a veľkou novinkou z tejto transpozície je spomenutých 100% výnosov zo schémy na klimatické účely. Čo sa týka zoznamu oprávnených aktivít, ktorý je naozaj široký, ako môžete vidieť, sa nájde alebo si nájde svoje miesto aj teplárenstvo a sú to opatrenia na zlepšovanie energetickej efektívnosti systémov diaľkového vykurovania, zateplovania, efektívneho kúrenia a chladenia ZOZE alebo hĺbkovej obnovy budov. Čo sa týka, ešte sa vrátim možno na predchádzajúci slajd, čo sa týka vlastne jednotlivých činností, ktoré sú oprávnené pod smernicou a po jej transpozícii, je to naozaj rozsiahly balík opatrení, investícií, aktivít. Toto všetko bude predmetom určite aj politických debát, pretože sa to týka paragrafu 18 zákona 414 roku 2012, teda o obchodovaní s emisnými kvótami. Ako iste viete, bola prijatá novelizovaná verzia po poslaneckom návrhu 10.5.2023, hoci sa Ministerstvo životného prostredia veľmi dlho pokúšalo o to, aby sme vlastne prijali novelu zákona. Táto teda odráža naše preferencie len veľmi minimálne, možno tak v nastavení nejakých časových elementov systému, ale čo sa týka vlastne využitia výnosov a respektíve použiteľnej časti, ktorá by sa mala navyšovať z 30% na 40% od nového roku, opäť na 50% od roku 2025, tak to je mimo trajektórie, ktorú sme my chceli. Môžeme ísť na ďalší slajd. No a to je možno vec súvisiaca s balíkom Fit for 55, ktorá sektor teplárenstva zaujíma najviac. Ako iste viete, v balíku Fit for 55 vzniká nový systém obchodovania s emisnými kvótami, ktorý sa rozširuje na sektor budov a cestnej dopravy, veľmi v krátkosti povedané. To v preklade znamená, že vlastne všetky účely uvádzania palív na voľný trh, ktoré sa používajú na spaľovanie v odvetví budov, cestnej dopravy, budú vlastne povinné od určitého dátumu nakupovať si emisné povolenky. Toto bude však robiť distribútor palív, zväčša teda hovoríme s tým konečným odberateľom, nie s vami ako s mnohými dodávateľmi, takže s nimi je to jednoduchšie povedať, že veď to za vás vysporiada vlastne dodávateľ. Tuto je to trošku zložitejšie. Čo sa týka vlastne obsahu, rozsahu nariadenia, budú sem spadať vlastne aktivity, ako sú kombinovaná výroba tepla a elektriny, teplárne, pokiaľ vyrábajú teplo a pokiaľ je to buď teda dodávané priamo prostredníctvom siete diaľkového vykurovania, komerčné, inštitucionálne budovy, ale aj obytné domy. Do rozsahu nariadenia nepatria určité výnimky, je to veľmi detailne popísané v smernici. Ja by som to povedal len veľmi skratkovito, napríklad samozrejme uvádzanie tých palív, ktoré majú nulový emisný faktor, alebo uvádzanie nebezpečného alebo komunálneho odpadu, používaného ako palivo, to už rieši iná legislatíva. V prípade, ak by boli potom otázky na časový harmonogram uvádzania, samozrejme som k dispozícii, keďže to však nie je grom prezentácie, to je modernizačný fond, tak by som sa, ak dovolíte, pohol k nemu. Samotný modernizačný fond, jeho účelom je podpora investícií do modernizácie energetických systémov a zlepšovanie energetickej efektívnosti. Samozrejme musí sa držať v nejakých medzerách, nejakých rámcoch, to je jednak s cieľmi smernice EU ETS, jedná sa o znižovanie emisí skleníkových plynov, no a takisto o usmerneniami o štátnej pomoci, to sú už spomenuté KBERy, k ním si ešte čo to v neskôršej fáze prezentácie povieme. Za mnou stojí, dá sa povedať, diagram toho, čo sme zatiaľ ako Slovenská republika s modernizačným fondom robili, alebo čo chystáme. Veľmi v krátkosti rozčlenili sme sa teda na také 3 skupiny. Jednak sme išli smerom k energetike, potom do dekarbonizácie priemyslu a výhľadovo samozrejme sledujeme aj samostatné schémy, tak tu uvádza zákon o environmentálnom fonde, ale sú to dosť známe, je to známe ako individuálne projekty. Dekarbonizácia priemyslu veľmi v rýchlosti, možno, že ste zachytili, bolo to, myslím, minulý týždeň v pondelok, kedy minister životného prostredia unisono s ministrom hospodárstva
predstavovali vlastne výsledky vyhodnotenia dekarbonizačnej schémy. Okolo 460 miliárd pôjde na zníženie, redukcie emisí, ale takisto modernizáciu priemyselných inštalácií. Po obdobnú schému pod plánom obnovy a odolnosti už máme tiež vyhotovenú, ale samozrejme tá energetická časť, schéma pre teplárenstvo už je spustená. Schéma na podporu investícií na výrobu tepla alebo chladu z obnoviteľných zdrojov, obnoviteľného vodíka, na podporu VUQUED. Tu pripravujeme, predstavíme si ju. No a bohužiaľ schéma na výrobu elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov, tá je v gestii Ministerstva hospodárstva. Podľa mojich informácií na túto chvíľu je stále pozastavená. V krátkosti ešte jeden bod, čo sa týka spojitosti revízie EU ETS a modernizačného fondu a dopadov na modernizačný fond. Vlastne, čo sa týka príjmov, respektíve využitia výnosov kvót, ktoré sú určené na financovanie modernizačného fondu, dochádza tu k rozčleneniu do takých, dá sa povedať, 3 kategórií. Pôvodné 2%, pôvodných 2,5% a prevedené kvóty podľa článku 10 odsek 4. Veľmi v jednoduchosti povedané, aby som nešiel do detailov, mení sa v podstate to, aký objem finančných prostriedkov sa musí vynaložiť na priame investície podľa zdroja a takisto sa mení aj úloha napríklad zemného plynu, z ktorých vlastne finančných prostriedkov prúdiacich do modernizačného fondu môžu byť podporené investície využívajúce zemný plyn. V prípade, ak by samozrejme boli otázky, vieme sa k tomu potom vrátiť. Avšak už spomenutá schéma pre teplárenstvo. Za mnou vidíte také základné nastavenie schémy, pre väčšinu z vás je to zrejme veľmi dobre známe, pre tých, ktorí nie je veľmi rád, zahrám na múdreho a čo to vám o tom poviem. Indikatívne výdavky na roky 22 až 30, to platí stále, je to 1 miliarda. Alokácia na roky 22 až 23, je to 149 miliónov eur, ale tam je jedna aktualizácia, požiadali sme o platbu vo výške 60 miliónov eur vzhľadom na veľký záujem pod teplárenskou schémou a o podporu. Čo sa týka účelov pomoci, je podpora aktivít samozrejme zlepšenie energetickej efektívnosti, modernizácia energetických systémov, vrátanie rozvodov tepla na CZT, uskladňovanie energie, smart riešenie pre rozvody tepla a zvýšenie podielu elektriny a tepla vyrobeného z VUQUED. Ja tu mám zároveň na túto konferenciu jeden odkaz, ako iste viete, vykonávateľom je Environmentálny fond. Poprosili ma o to, aby som odkázal, že všetci, kto majú vlastne záujem o podporu zo schémy pre teplárenstvo, sú viac ako vítaní pre prihlasovanie sa. Len čo sa týka následného postupu, by ocenili takú, by som povedal, proaktívnejšiu trošku rolu. Ako iste viete, vlastne od 8 mesiacov od podpisu zmluvy s Environmentálnym fondom musí prísť k vyhotoveniu verejného obstarávania, to znamená mať víťaznú ponuku, následne s touto víťaznou ponukou alebo dodávateľom služieb do 4 mesiacov musí byť podpísaná zmluva. V prípade, ak sa prihlásite, uspejete, je to náš spoločný záujem, aby sme v tom postupovali čo najrýchlejšie, tak by som vás len touto cestou chcel na to upozorniť. Môžeme ísť ďalej. Samozrejme, možné typy aktivít povolené pod schémou pre teplárenstvo sú to tzv. Aktivity F1 až F3. F1 sú projekty na vysoko účinnú kombinovanú výrobu elektriny a tepla. F2 sú to projekty na výstavbu, rekonštrukciu a modernizáciu rozvodov. No a F3 to je kombinácia vlastne týchto dvoch opatrení. Takisto už pomerne známa vec. Toto je informácia zaujímavá a tá hviezdička tam nie je náhodou, pretože som spomínal, že GBER mení maximálnu výšku, ale takisto intenzitu pomoci. K tomu sa dostaneme. Toto však ešte stále je v platnosti. Za mnou môžete teda vidieť minimálnu a maximálnu výšku alokácie na žiadosť na jeden projekt, ale to je takisto známa vec. Už sa dostávam do tej fázy naozaj aktualizácie a možno informovania o novinkách, respektíve vývoji. V tabuľke môžete vlastne vidieť doteraz realizované kola výzvy pod teplárenskou schémou. Takisto, pokiaľ sú známe aj projekty, čo sa týka rozdelenia podľa typu aktivity, rovnako aká bola celková vlastne požadovaná podpora na jednotlivé typy aktivít, samozrejme celková požadovaná suma dotácie, aj celkový počet projektov.
Aktuálne sa dá povedať, že sme v 3. kole výzvy, kde sa dokončuje formálne hodnotenie 15 prihlásených projektov. To číslo, prosím, berte aj takisto ako celkovú požadovanú sumu dotácie, ešte mierne s rezervou, pretože tam môže dojsť aj vlastne k naspäť vzatiu projektu, ako som sa dozvedel od environmentálneho fondu. Ja však verím, že čo najviac sa priblížime tým 56 miliónom aj po formálnom hodnotení. Následne bude fáza expertného odborného hodnotenia. No a ako iste viete, potom ešte projekty schvaľuje na konci Komisia pre modernizačný fond. Celkové vyhodnotenie podaných žiadostí, vrátanie procesu expertného odborného hodnotenia až po uzatvorenie zmluvy je október, november 2023, hovorím o 3. kole. Tam prosím, majte s nami trpezlivosť. Všetci viete, že nás čakajú predčasné parlamentné voľby. Tí, ktorí sa orientujete v modernizačnom fonde a v komisii stanovách, viete, že je predseda minister životného prostredia, podpredseda minister hospodárstva, takže to vyhodnotenie komisiou bude vtedy, keď my ju dokážeme zvolať, či už ešte so súčasnou vládou, alebo už s tou budúcou. Ďalej, čo sa týka ďalších aktivít, tak sa môžeme pozrieť na to, že ako som spomínal, komisia pravidelne zasadá. S touto vládou sme naposledy zasadali 18.7., kedy sa schvaľovali žiadosti v rámci 2. kola výzvy. Finalizácia procesu som spomínal. Environmentálny fond rozširuje zoznam expertných odborných hodnotiteľov. Na každý projekt musia byť dvaja, majú na to určitý čas. Aktuálne sú, myslím, na čísle okolo 10 a dúfam, že sa im podarí tých nových nabrať čo najviac, aby sme to zrýchlili naozaj a ten obrad finančných prostriedkov bol čo najrýchlejší, aby ste aj vy mali čo najrýchlejšie samozrejme výsledky vašej žiadosti. Spustenie 4. kola výzvy, to som ešte nespomínal, z dôvodu veľkého záujmu vlastne zo strany teplárenského sektora bolo spustené 4. kolo výzvy, na konci júla bude sa končiť posledný októbrový deň, potom vlastne už budeme musieť ísť podľa revidovaného nariadenia o vyhlásení určitých kategórií pomoci za zlučiteľných s vnútorným trhom podľa článkov 107 a 108 zmluvy. To sú tzv. GBERy, ktoré boli prijaté na konci júna, z čoho nám vyplýva vlastne potreba aktualizácie schémy, na ktorej vlastne sme v predchádzajúcich týždňoch intenzívne pracovali aj s mnohými z vás, za čo vám ďakujeme, že ste nám poskytli nejaké expertné vstupy a pripomienky. Sme to diskutovali, avšak samozrejme diskutovali sme to s protimonopolným úradom Slovenskej republiky v zmysle posúdenia súladu so štátnou pomocou. Tam vlastne finálne dodatky, finálna schéma bola odoslaná. Čo sa týka Európskej investičnej banky, tam sme mali veľmi, by som povedal, technickú komunikáciu ešte v júli. Museli sme to odoslať konkrétne appendixy k schéme 6 týždňov pred zasadnutím investičného výboru pre modernizačný fond. Ten sa bude konať v októbri Krakove. To sa podarilo. EIBčka by nám mala dať vedieť finálne stanovisko. Predpokladám niekedy budúci týždeň. Ja verím, že keďže to bolo naozaj s nimi odkomunikované, žiadny problém nenastane. Zameranie schémy zostáva nezmenené na rozvody a vysokú účinnú kombinovanú výrobu elektriny a tepla. Očakávané spustenie. Ja osobne dúfam, že by sme sa k tomu mohli dostať po októbri 2023. No a čo sa mení? Podľa revidovanej legislatívy, ako si o chvíľočku ukážeme, je to maximálna výška intenzita pomoci a takisto vlastne rozširujeme ten list alebo portfólio oprávnených príjemcov pomoci od tzv. Hybridných teplárov. Čo sa týka výšky a intenzity pomoci pre vysokoučinnú kombinovanú výrobu elektriny a tepla, čo sa týka stropu, tak ten vlastne stropu maximálnej pomoci bude upravený vo výzve, samozrejme bude v súlade s GBERmi, ale podľa GBERov by to malo byť vlastne, čo sa týka maximálnej výšky podpory 30 miliónov na jeden projekt. Rovnako maximálna intenzita pomoci je stanovená, 45% je oprávnených nákladov pre investície do vysokoučinnej kombinovanej výroby elektriny a tepla.
založenej na obnoviteľných zdrojov, vrátane tepelného čerpadla 30% pri ostatných aktivitách alebo investíciách. Možné navýšenie, to si prosím zapamätajte, pretože sa to bude neustále opakovať najbližších pár minút. O 20% je možné navýšiť to malým podnikom, o 10% stredným podnikom, tak ako to bolo aj vlastne v predchádzajúcom období. Tu je ešte jedna tabuľka, podľa toho, či som rátal správne, môžete tu vidieť, že malý podnik vlastne môže na konci dňa dostať 65% maximálnu intenzitu pomoci. To je, pokiaľ splní vlastne všetky tie podmienky navýšenia o 20% a investíciu do vysokoučinnej kombinovanej výroby elektriny a tepla založenej na OZE. Čo sa týka výšky a intenzity pomoci pre energetické účinné centralizované zásobovanie teplom a chladom, tu je maximálna výška pomoci 50 miliónov eur, zase je to na jeden projekt. Maximálna intenzita pomoci nepresiahne 30% oprávnených nákladov a môže sa zvýšiť o 15% v prípade investícií, pri ktorých sa využívajú iba obnoviteľné zdroje, odpadové teplo alebo ich kombinácie, vrátane vysokoučinnej výroby elektriny a tepla z obnoviteľných zdrojov. Možné navýšenie, ako som spomínal, to isté, čo pri aktivite F1. A rozšírenie pomoci, respektíve rozšírenie oprávnených príjemcov pomoci o tzv. Hybridných teplárov. Nakoľko sme v schéme neupravovali vlastne rozsah oprávnených aktivít, ale videli sme, že určité podniky, ktoré majú potenciál dodávať tepla, nám z toho jednoducho vypadávajú, tak nám aj so záujmom o to, aby tie finančné prostriedky, ktoré má Slovensko k dispozícii, ktoré tu už boli spomenuté, aby sa čerpali v čo najväčšom objeme, tak sme sa rozhodli, že sa pokúsime do tejto schémy dostať ešte približne 12 až 15 subjektov. Teraz ma berte prosím s rezervou, je to predbežná analýza. Preto vlastne pribudli títo hybridní teplári. Kto to vlastne je? Podľa definície v článku F, príjemca pomoci, je to fyzická alebo právnická osoba, ktorá podniká v tepelnej energetike na základe zákona o tepelnej energetike a zároveň má predmet podnikania v tepelnej energetike. Samozrejme, presnú definíciu môžete vidieť, nebudem ju celú čítať, ja to poviem trošku jednoduchšie. Je to regulovaný subjekt, ktorý dodáva teplo aj koncovým odberateľom, to môžu byť budovy, domácnosti, priamo alebo prostredníctvom iného subjektu, to sú väčšinou samozrejme distribučky. Ursko mu schváli alebo určí cenu cenovým rozhodnutím. Inak povedané teda, subjekt má povolenie na podnikanie v teplárenstve, zároveň má inú podnikateľskú činnosť, tá môže byť gro jeho podnikania, ale to povolenie na podnikanie v teplárenstve je samozrejme povinnosť, rovnako je povinnosť čas dodávať teda do distribučnej siete priamo konečnému spotrebiteľovi. Samozrejme, my budeme musieť dostať určité overenie o tom, že dodávateľ vlastne dodáva toto teplo aj do distribučnej siete. Čo sa týka poslednej časti, teda prípravnej schémy na výrobu tepla alebo chladu z obnoviteľných zdrojov, obnoviteľného vodíka a na podporu VU Kvet. Táto schéma bude zameraná na také 4 oblasti, respektíve účelom pomoci je podpora investícií do zariadení na výrobu tepla a chladu a zariadení na skladovanie tepla a chladu, samozrejme z obnoviteľnej energie, z odpadového tepla, z kombinovanej výroby zariadení na výrobu elektriny, z OZE s využitím elektriny na výrobu tepla, vrátane zariadení na výrobu bioplynu a biometánu. A ďalšie 2 kategórie sú zariadení na výrobu infraštruktúry a skladovanie obnoviteľného vodíka a bioplynu, no a výstavbu rozvojov tepla a chladu, samozrejme už s väčším podielom obnoviteľných zdrojov. Čo sa týka plánovaného spustenia, respektíve nejakého updateu k tejto schéme, vieme, ako som už spomínal, tieto schémy musíme vlastne mať odkomunikované pred investičným výborom z EIB. Táto nová schéma ešte bola len indikovaná, takže očakávame, že v prvom kvartáli 2024 by sme sa mohli výrazne posunúť. Ja verím, že aj ju spustiť. Čo sa týka príjemcov pomoci, fyzická alebo právnická osoba podniká v tepelnej energetike
na základe v súlade s povolením podľa zákona o tepelnej energetike má predmet podnikania v tepelnej energetike uvedený v príslušnom registri. No a pomoc bude poskytovaná všetkým typom podnikov od mikro, malé, stredné a aj veľké podniky. Posledné 2 slajdy tejto prezentácie. Výška intenzity pomoci na jednotlivé aktivity pre výrobu a skladovanie tepla a chladu z obnoviteľných zdrojov, obnoviteľného vodíka, bioplynu a biometánu. To upravuje článok 40 NGBER. Tento strop je stanovený na 30 miliónov, opäť 45% oprávnených nákladov na investície do výroby obnoviteľného vodíka, energie z obnoviteľných zdrojov a energie vrátane tepelných čerpadiel. A 30% je to oprávnených nákladov pri skladovaní obnoviteľného vodíka z tepla a chladu z obnoviteľných zdrojov energie, bioplynu, biometánu. Všetky tieto detaily vlastne nájdete v schémach. Možné navýšenie opäť také isté 20%, malé podniky, 10% stredné podniky. Pre energetické, výška a intenzita pomoci pre energetickú účinnú centralizované zásobovanie teplom a chladom, to je podľa článku 46. A strop tu máme stanovený podľa NGBERov na 50 miliónov, intenzita pomoci maximálne 30%, možné navýšenie 20% v prípade malých podnikov, 10% v prípade stredných podnikov a 15% pri investíciách využívajúcich iba OZE, odpadové teplo alebo kombináciu oboch, vrátane obnoviteľnej kogenerácie. To si opäť znovu zrátate a dostanete tú finálnu maximálnu výšku, maximálne možné navýšenie vlastne investície. No a tým sa dostávam vlastne nakoniec. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že ste tam našli nejaké pre vás relevantné informácie. Ak nie, tak sa vám pokúsim ich zodpovedať následne. Ďakujem veľmi pekne. Pán Lacena, ďakujeme veľmi pekne a naozaj budete mať priestor na odpovedanie na pár otázok, pretože máme tu hneď 3. Znamená to, že všetky zdroje dodávajúce teplo do sietí CZT budú v novej schéme obchodovania CO2 budú vrátane zdrojov nad 20 MW, ktoré sú v aktuálnej schéme EU ETS? Áno, znamená to presne to. Tých 20 MW vlastne už stráca svoje opodstatnenie. Samozrejme, sú tam nejaké výnimky, napríklad pre tých, ktorí majú teplo z biomasy, určité thresholdy a pokiaľ máte vlastne spĺňate do určitého výkonu alebo respektíve nejakého príkonu, tak nemusíte mať vlastne tieto certifikáty udržateľnosti, ale tých 20 MW vlastne už stráca ako keby svoju váhu. Ďakujeme. Budete mať schému aj na podporu syntetických plynov a carbon capture technológie? Priznám sa, že syntetických plynov alebo aj syntetické palivá ešte sú, ja verím, že budúcnosť zaujímavá. A zatiaľ ani ja nemám dostatočne technické vlastne informácie o tom. Carbon capture and storage alebo use and storage je niečo, je to téma, ktorá je stále pre nás rovnako na Slovensku trochu neznáma a ak by ste vy mali, prosím, nejaké info alebo máte nejaké pripravené investície, tak vás poprosíme, kľudne sa s nami o ne podelte a vieme sa o takejto schéme pobaviť, respektíve vieme ju niekde zahrnúť. Zatiaľ sme mali za to, aj keď sme vlastne zbierali od zástupcov priemyslu nejaké investičné plánovanie do budúcnosti v nedávnej dobe, v priebehu augusta, tak carbon capture and storage sa tam veľmi neobjavovalo, rovnako ani syntetické plyny. V prípade, ak niečo obdobné zvažujete, podielte sa s nami o tom. Viete, že sme na diskusiu otvorení a možno to budeme vedieť zahrnúť do budúcna. Ďakujeme. No a posledná otázka. Akú intenzitu pomoci je možné očakávať do budúcnosti na výmenu rozvodov? Aktuálne je to 80%. Ako to bolo napísané v tých tabuľkách, neviem, či to viem spustiť ešte raz. Keď nie, tak sa na to pozriem. Pokiaľ ma pamäť neklame, samozrejme malo by to byť aktuálne okolo 65% pre malý podnik, 55%, dajte mi sekundu, 50% pre malý podnik, 40% pre stredný a 30% pre veľký. To je vlastne investície na podporu energeticky účinného centralizovaného zásobovania teplom a chladom. Áno,
platí to, že vlastne tie maximálne intenzity pomoci boli bohužiaľ znížené vlastne novou legislatívou. Ak sa nemýlim, naskočila tam ďalšia otázka? Áno, Ak áno, tak poďme ju ešte ukázať. Plánujete podporu pre obnovu budov z modernizačného fondu? Po pláne obnovy, aká podpora sa uvažuje pri sociálno-klimatickom fonde pre teplárenstvo? Áno, vlastne obnova budov je perfektná otázka, lebo vieme, že tu máme veľký potenciál na to, aby sme modernizovali budovy na Slovensku a aj vo vlastníctve štátu, čo je vlastne naša vlastná chyba, že ich máme kade-tade a nevieme ich ani zrekonštruovať. Kto z vás bol na budove Ministerstva životného prostredia, tak asi vie, o čom hovorím, hlavne vnútra. Ale už máme peknú strechu, aby som zase nekrivdil svojmu zamestnávateľovi, ale je proste veľký ten katalóg budov, ktoré máme, sú postavené. Preto vlastne sa dostávame teraz do situácie, že na obnovu budov máme dokonca 3 plánované, respektíve 2 spustené, 1 plánovaný finančný nástroj. Prvý je samozrejme z operačného programu Slovensko, ďalší je z plánu obnovy a odolnosti, to je na vlastne podporu historických budov. A áno, z modernizačného fondu chystáme tzv. Veľké L-ko na verejné budovy, pričom budúci týždeň máme stretnutie so SIEA ako vlastne hráčom zodpovedným za program Slovensko v tejto veci a takisto budeme mať stretnutie aj s ministerstvom dopravy, ktoré má na starosti tú výzvu pod plánom obnovy a odolnosti, aby sme sa skrátka na sebe nekanibalizovali, aby sme sa nevykrádali, aby to naozaj bolo zladené. Čo sa týka pri sociálno-klimatickom fonde pre teplárenstvo, tam úprimne povedané, keď ste videli to spustenie od roku 26, členský štát má vlastne povinnosť pripraviť sociálno-klimatický fond až do júna 2025, čiže my sme sa vlastne až do mája hrali s tým, aby sme vynegociovali na európskej úrovni čo najlepší alokačný kľúč pre Slovensko. To si myslím, že sa relatívne podarilo. Aj s národným spolufinancovaním to bude okolo 1,8 miliardy eur do roku 2032. Ešte sme sa ale úprimne povedané nebavili o jednotlivých podporách, ktoré budú zo sociálno-klimatického fondu. No a teda novinkou asi viete, že pravdepodobne tento nástroj prejde pod úrad vlády z Ministerstva životného prostredia. Takže uvidíme, ako sa k tomu pristúpi a aké budú vlastne opatrenia, čo sa týka zelenej ekonomiky a dekarbonizácie. Skvelé. Ďakujeme veľmi pekne aj za odpovede. Veľký potlesk, samozrejme.